Tak ahojte deti, všetky deti našej školy. Ja vám k dnešnému dňu, deti, prajem, aby ste vždycky si zachovali takú radosť a takú dôveru, že sa o vás niekto stará, ako teraz rodičia, tak aby ste stále na to pamätali, že aj náš nebeský Otec sa o vás vždycky stará. Milé deti, ja by som vám chcela zapriať, aby ste poznali svoje talenty a dary, aby ste mali okolo seba takých ľudí, ktorí vám pomôžu objaviť a rozvíjať všetko dobré, čo vo vás je, a aby ste našli v živote to skutočné šťastie. Tak naše malé deti, ale aj tie staršie deti, ja vám prajem, aby ste v živote vždy ostali aj v srdci deťmi, aby ste vždy mali dôvod k radosti, aby ste mali vždy sa z čoho tešiť a vedieť žasnúť. Ku dňu detí zo srdca želám, aby každé dieťa zažilo veľkú radosť zo stretnutia s priateľom detí, s Ježišom, a aby tá radosť, ktorú naozaj s ním zažijú, bola viditeľná z ich očí, z ich života, aby pocítili, že nie sú na svete sami a že okrem rodičov a všetkých ich priateľov je tu ešte niekto, kto veľmi bdie nad ich životom. Takže toto tak veľmi zo srdca želám každému jednému. Tak, deťurence, ja vám želám, našim uršulinčatám, z príležitosti vášho sviatku všetko len to najlepšie, aby ste každý deň mali dôvod na úsmev, aby boli vaše srdiečka otvorené aj pre druhých, aby ste sa dokázali podeliť aj s ostatnými. Nech vás dobrý Pán Boh požehnáva a aby všetky deti celého sveta mohli žiť v úplných rodinách a mali ocka a mamku. Všetko dobré, deti.